164 cm. Startové číslo 23 Libuša Korimová. Libuška zlepšila formu. Oproti minulému týždňu bola trošku zaliatá, ale ja som sa, že vraj bola chorá, takže treba aj toto trošku akceptovať, si na tom pódiu, to nemá koho čo zaujímať. 67 Natália Horvátová. Natálka, pozrite sa, ako stiahla nohy, pozrite sa na jej kolená, ako upravila tie nohy. Wow, veľmi. Som z týždňa na týždeň, jej forma graduje a je to veľmi pristane. Je asi najlepšiu formu, ako som videl v jej prípade. Tie kolená sú veľmi pekné, čisté, aspekty naše, plavky zeleného zvyknutí. Libuška Korimová stiahla to brucho, nožky sú ešte trošku široké v spodnej časti, ale svedčí aj plavky, vizáž. Ani pery mi nevadia, niekomu vadí červený rúž, mne sa to páči. No, zadná póza. Jednoznačne asi pre Natáliu, ten zadok je pekný, gulatý, vyformovaný. Napravo súťažiaca 153 Annika Herberger, ktorá je zo Synergy klubu. Je to veľmi pekné dievča, rozhodol som sa, že má 23 rokov. Ja by som povedal, že je zásadne trošku mladšia, vyzerá pekne sviežo, čistá. Je to hlavne na Natálku zväčší, jak si začne skládat svoji výsledkovú listinu. Musím trošku súťažiacu s číslom 36 Ester, musíme trošku naberať, že veľmi tmavo namalovanú pleť. Pôsobí veľmi tmavo a tie vlásky ešte pridávajú do takej tmavej výsaže tváre, čiže treba to rozjasniť. Proti ostatným dievčatám je to dosť vidieť a ide tak do ústrania. Momentálne stojíš na línii vzadu, čo automaticky vytvára pocit, že potrebuješ byť na poslednom mieste, v neposlednom 6., že nemusí byť v skutočnosti tak. Ale pri tom pulzovaní to tak, že 36 a 26 si vyvíjí. 36 a 23 se prohoďte na krajinou. Jdeme na krajinu znovu. Si robí teraz nejaké usporiadanie dievčat. 153 si vyvíjí se 43. Keby som mal v tomto momente povedať metru, trojku, tak určite súťažia si som 67 Natálka Horvátová. Toto je jej pozícia a pekne by to víťazstvo odhľadá. V tomto uspořádání vpravo. Takže jej to svedčí, patrí. 97. Miška Pačušková. Napriek tomu, že je taká vysoká, jej to proste sadne a nevadí mi, aj keď vyčíne vôbec ostatným dievčatám, ale vôbec mi to nevadí. Môžete si pozrieť to pozývanie chrbta, počka vľavo úplne zle, Aniko to tiež pozdávala dobre. A vpravo blok. A všetky dievčatá majú krásne upravenú pokožku. Veľmi pekne, veľmi pekná šestka na týchto majstrovstvách. 97 dopředu, střed, 97 sem. 43. A 67. Určite prvá dvojka 67, 97 a na tretie miesto by som uvažoval trošku iné, však si ako teraz vytiahol túto trojku. Nie to až tak moc nesedí, by som uvažoval, ešte by som tam trošku možno po rade pomenil, uvidíme ešte zadné pozy. Natálka jednoznačne, pretože sa má krásny gulatý zadok, trošku možno chýba na hamstringu, ale vyzerá to veľmi pekne. Vytvrdila a fakt svieža, dobrá. A vpravo blok. Díky, můžete zpátky dozadu. Osobne by som na tretie miesto Dopředu budou 36 dal pred sebou Libušu. 153. A vyťahol by som si ešte 43. Mám to tretie miesto. 97. No, tak tomuto rozhodnutiu už teraz nerozumiem, čo sa tým sleduje.
krásne modré plavky, veľmi svedčia. Pristanú, je dobre nastavené svetlo, príjemné mäkké, lebo to je svetlo zvonku a robí pekný dojem, vytvára aj štruktúru, nie sú také ostré tiene. Ozučky pásma sú tiež číslom 97, veľmi napravo a keď je vysoká, vyzerá aj tak decentne. Pozrieme sa na najkvalitnejší zadok jednoznačne. Libuša, modré plavky, pozrite sa ako pekný gulatý zadok, náznak hamstringu, čiže pekné, veľmi pekné. Úsmev, úzky pás, možno trošku objemu do ramien, ale to je tak veľmi individuálne. Oproti ostatným dievčatám to tam má. Aniko trošku moc vytvára také esičko pri pozovaní z boku a má moc prehnuté to brúško a to chrbát. Ja viem, že chcem poukázať na to, že stoly je vidieť, že to má, ale podľa mňa menej niekedy viac stačí iba náznak. A napriek tomu vyzerá veľmi pekne. Tak, toto je pre mňa rozhodnutie, ktoré by som si zobral, že ktorá postupí na tretie miesto z týchto dvoch. Děkuju. A 43 trošku se tam vrátí zpátky. Tak, vpravo vhod. Libuša má pekný gulatý zadok, proporčnejší, čiže v tomto momente vyhráva oproti ostatným dievčatám. Kristinka nemá dotiahnutú formu na tom hamstringu, proste nie vôbec. Nedá sa to oproti ostatným dievčatám porovnať, napriek tomu poza spredu vysoko vytiahnuté ramená, pekne vyzerajúce. Pekné Můžete se zařadit zpátky dozadu. Trošku sa aj tak za to krasie, takže tá forma nie je dotiahnutá v tom zadku. Čiže ja by som... Poďte na první čáru. Zase by som mi nechal, dal by som sa na to štvrté miesto, na trojku by som dal 23 Libušu. Ale opäť musím zdôrazniť, že dievčatá sú veľmi pekné. S úsmevom prezentujú, každé si usmieva, popozovanie ako body. Každá jedna je pekná, svedčenko, pekná úprava, pekný tlak, oponky, ktoré majú štáhrníky, teda na ušiach a náramok nie je to veľa, dobré banočky, nemajú platformu, takže pekná zostava dievčat. Tak holkám, co jsou na přední lajně, děkuji, poprosím levou stranou zpátky z pódia dolů. Vyzerá to tak, že Libuška zmenila plavky. Aspoň mám pocit, že ich vymenila, ale svedčí jej to. Pekná do tváre, sympatická. Pokračuje s číslem 36 Ester Nemihártová, Liška Arena Relaxteam. Som to hovoril, pripomeniem to ešte raz, Ester treba trošku zjemniť výzaž tváre, čo sa týka farby. Tam treba ísť so svetlom trošku na iný odtieň, lebo ten make-up je moc tmavý a potom ti zaniká tvár. Máš tmavé vlásky, to tiež nepridáva, keď je také osvetlenie, tak potrebuješ minimálne o stupeň, možno stupeň a pol svetlejšiu pleť, ako máš telo, aby ťahali oči, lebo si tmavá v tvári a potom to nie je moc dobré, aspoň ja to tak hodnotím, že chcel by som to mať svetlejšie určite. Tak, kde jsme to skončili? Já jsem se totiž zadíval na toho včeravého chlapečka, ale úplně jsem zapomněl, kde máme být. Zvedněte ruku, kdo má jít. Kdo má jít teďka? Jo, tak to je 43. Kristýna Lacková.
Keď sledujem tie dievčatá, pozerám si ich a porovnávam, tak skutočne na tom prvom mieste by som nechal 67. Natálku Horvátovú, na druhom mieste 1097. Mišku Pantuškovú a na tretie miesto by som nechal Libušu Korimovú, 23, čiže dievčat spáva zľava. Trošku treba dokončiť ten zadok, lebo sa dosť trasie. Natália Horvátová, prijela na Duran Športklub. Musím pochváliť trénera. Veľmi ste urobili pokrok. Pamätám si 3 týždne dozadu prvú súťaž, potom si pamätám druhú súťaž a teraz túto a veľmi, veľmi veľké pokroky. Takže fakt chválim. Natálka už má sebavedomie, čo sa týka pozovania, predsa len už vyhral nejaký pohár. Veľmi pekne natretú pokožku, takou čokoládovou a hlavne nemá po tele žiadne nejaké flaky, alebo niektoré kočky majú na tele také už, nechcem povedať, že opotené časti tela, ale ten náťar niekedy nesadne. Jej sa to proste nestáva, je pekná, kompaktná celá. 97 Michaela Pančušková, Sportovní Plzeň. Pamätám si, keď Miška bola v Dunajskej strede a bola taká skormútená po vyhlásení výsledkov a aj som jej povedal, keď sa odchádzal odtiaľ, že to sa zmení a že ona trpela vyslovene tým, že bola vysoká a tam boli nízke baby, lebo vyzerala pri nich veľmi vysoko. Teraz si to skôr naopak, jej to pridáva k výsledku a vôbec to nevyzerá zle, takže ja si myslím, že je veľmi spokojná a užíva si pozovanie a svoj futbol. A finálovou šestku uzavírá s číslem 153 Anike Herberger. Aniko oproti ostatným babám veľmi krehká. Veľmi krehká, normálne by som povedal, že má 16 rokov. Vyzerá tak veľmi mlado. Ešte tuším, hovorili mi, že má presne 23 alebo plus minus okolo 23, takže vyzerá veľmi mladúčko. Na súťaži je teraz prvú sezónu. Predpokladám, že je zo Synergy Gymu klubu, tak bude pokračovať v súťažení. Finálová šestka Peking do 23 let, nad 164 cm. Holky, pojďte všichni na první čáru. A na nožce dozadu skládají fitness bikiny. Ďalšia kategória nad 164 cm. Kategorie fitness bikiny do 23 let, nad 164 cm. Takže poďme. Šesté. Ester Menihartová. Oproti ostatným kočkám možno trošku forma, stiahnuť ešte, nabrať svaliky do vrchnej časti telička, takže Místo páté. myslím si, že spravodlivo. Anike Herberger. Aniko je síce krajšia, čo sa týka svalikov, je vypracovanejšia. Možno zlepšiť pozovanie, lebo častokrát to brucho proste dávala v zvučných pozách. Čtvrté místo zlepšiť Michaela Pančušková. Takže v tomto momente som netrafil prvú trojku. Třetí místo dneska obsadila Libuša Korimová. No, to je pochopiteľné, čiže toto mi sedí. A
A úprimne nenechal by som Kristýnku Lackovú na druhej priečke, predpokladám, že skončí druhá. A nemá natoľko upravené stehná, hlavne zadok a hamstring, takže ja ju tam nevidím. Ja by som rozhodoval trošku ináč, ale môj názor v tomto momente nepodstatný, rozhoduje sa tak rozhodne. Tak co teď? Místo druhé obsadila Kristýna Lacková. A majsterkou Slovenska v kategorii Fitness Begin 23 let nad 164 cm se stává Natália Rázová. Natálka záslužene.